Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, 3 toľko bodov za správnu odpoveď. Nedojdem do konca, mám asi len takých 20 minút na toto video. Cancan pochádza z Francúzska. Koľko dielikov? Žltých 1, 2, 3. Tak by to malo byť 1, 2, 3 a tu je štvrtý. 4 plus 3 je 7 plus 2 je 9 plus 1 je 10. Ak som to dobre spočítal, dobre. Tam sa často mýlim, hlavne pri tých žltých. Panamský preplav Panama, Moto Grand Prix, Marc Marquez, Hippocrates, prvé dva riadky mi sú jasné. 13, 13, 8, 8. Ale čo platí tu ďalej? 4, 8, 11, 6. Na to som neprišiel. Dá sa to ešte nejako inak. 7x5, 35, 7x6, 42, 16, 8. Neviem. Trojka. 3 a 5 je 8. 6, 0 je 6. Prečo trojka? Súčet 5, 7, 9 a 3 je 12. 14, 21, 26. Statočné srdce, Mel Gibson. Národný park Šumava. Ešte predtým, ako vznikla Česká republika. Neviem, či rok, alebo dva. Dva roky. V 91. Taj Mahal. India. Brno. Marta Kubišová. Bartošová, Peter Zepeši. 3, 7, 8, 9, 16, 18, 19, 30. Ondřej Vetchy nehral s Pavlovačovým mŕtvom. Postižný Hrabal. 0,66. Jedného dne se vrátiš, Viera Špinarová. Dve bodky, takže jednotku vyhadzujeme, aj peťku. Poli chvostu dvojku, zastáva 3, 4, 6. Oko nemá. 3, 6, špica 3, 4. Botnický záliv. Fiktívna vlajka. Že by toto Ečko? Nie. Ačko. Zelená farba. Portman, Izrael. Macocha. Štyrikrát toľko bodov. Toto chcem. No. Toto neviem, či stíniem. Ktorý rád bol postavený. Biela gula je všade.
No, radšej dáme takto. Dvojka. Pozrieme sa na to. Červená. Červený trojuholník tu vadí. Bielý štvorec. Dá sa to len. Na túto úlohu je málo času. Minus 64. Zdivočela zemie. Lucie. Temný rytier. Vystupuje Batman. Hlavné mesto Kanady, Ottawa. Taliansko pri Jadranskom leží. Žena pýcha a predsudok. Trojuholník modrý. Firma 2005 by som dal. Až 2010. Až 2010 a ten park Šumava 1990. Železa uhlíka. To je odsav, nie? Čo musí pre šošovko? Objektív, svetlo. Fiktívna vlajka. F-ko. Ptáčik Twitter. Freddie Mercury Queen. Musí preniesť a vrátiť sa. 32, 45, 57, 64, 71, 79, 84, 88, 100, to je 4, 4 krát 2 je 8. Modré sú informatívne. Žiadna vysoká škola na to. Knižka pre deti, nie je knižka pre deti, Mlčanie jahňat. Šanca veľmi ťažká, 7 úloh, veľa bodov, no. Kytice, malička Magdonová. Nossing Hill, Julia Roberts. Trainspotting, Danny Boyle. Pravá lieka nepadrí medzi ostatné. Argentína, toto je leso, toto je Ázia, C-čko. Alebo nie, a je to Ázia, alebo Afrika. Peržania, Gréci. Zeman, ČSSD. Merkur. Dobre, a veľa bodov. Dva a pol chlapa Malibu. Hejrovský, až potom bol Seifert. Mám boky ako skriň, Eva Farna. Zviera. Herečka Nastenka, Natália Sedich. Nepatrí sem. Kanárske ostrovy nie sú v Stredozemnom mori. Dva, dva, tri, jedna. Dva, dva, tri, jedna, šeska. Jules Verne, dva roky prázdnin. Takto. Tak, jednotka. Šk-
Šport nie je súčasťou moderného 5 boja. Skok do diaľky. Bába, skok do výšky. Čerty nie sú žerty. Lucifer, Hermanek. To je jar. Duben, kvieten. Březen, duben, kvieten. Harry Potter a kameň múdrcov. Karel Arazin, Tomáš Töpfer. Prvý prezident bol Michal Kovač. Trilógiu Tolkien. Najväčší mesiac Saturn, Titan by mal byť najväčší. Saturn, Titan. Pravidlo pravej ruky, auto z pravej strany má prednosť. Tam je to prehodené, tu ich tuším 8, 1, 2, 3, 4, 5, nie, 8, ale 7, 5, 6, 7, takže tu ich je 9, takže to bude 7. ODS, múdrejší odstupy. Ideme na srdiečko, tu nie je srdiečko, takže jednotka vypadá. Chýba chvost, šeska vypadá. Tu chýbajú rožky, zostáva 3, 4, 5. Tu chýba 1, zostáva 3, 4. Čím sa líšia? Uši majú, srdiečko majú, chvost, štvorka. Hlavné mesto Tuniska je Tunis. Václav II bol synom Přemyslav Takara II. Áno. Brno. Úsmev. Bodky zostávajú. 1, 2. 3. 4. 4 by to mali byť. Možno. Dobre. Sociálna sieť nie je Seznam. Facebook, Instagram, Twitter, Seznam. Paul Allen a Microsoft Bill Gates. Henry Fond, Jane Fond. Henry Fond. Asi žiadny. Nie, otec a dcera. Henry a Jane. Otec a dcera. Keď sú tam samé modré, tak modré trojuholníky sú, takže C-čko. Hodina má koľko? 60×63600. 4×5 je 20. Labe severné. Trpazličie Ceres. Dynamit vynašiel Nobel. Žižka bol Strocnová. Vesmírnym programom sa zaoberá NASA. Ačko. Kto nič nerobí, nič neskazí. Vatikán, Rím. Plus 1 je 6, 2 plus 3 je 5, 5 plus 2 je 7, 1 plus 6 je 7. Keď to dáme dokopy a
ešte to otočíme. Takže bude tam takto a jedna čiara. To je toto. 5. 6 deleno 3. 6 plus 3 je 9. 9 plus 7 je 16. 16 plus 1 je 17. 17 plus 12 je 29. Česky Petr Svoboda, dám napovedu, áno, Petr Svoboda. A, E, I, O, U, 5. Venezuela, Caracas. Otáčame, toto musí byť biele a biele srdce. To je C-čko. Táto rybička s touto nie, táto s touto nie, táto s touto. 1, nie, 2, nie, 3. Kniha džungli Kipling. Multipla, Fiat Multipla. Teória relativity Einstein. Ako sa volá princezna? Jasnenka. Aquabella, umelecká plavkňa. Žiabre. Indians Tomahawk. Kinológia psami. Česk až najzápadnejšie mesto, Záhreb, Chorvátsko. Šiktanec, to je kostka. Polčas, 3 štvrtie hodinu. Faraón, panovník. Podrý bežočovom je horký, je jedovatý. Je horký. Podrý bežočovom, tak podľa názvu je horký. Keď to dám dokopy, tak bude takto. Dvojka. Najstarší kamenný most Písek. Rozmarné leto Ančura. Shakespeare Veronu preslávil. 500 cm kubických v 85. Freddy Spencer pavuky. Freddy Spencer Ľadové kráľovstvo, česká verzia Absolonová, Evita Perón, Argentína, holandská ružová, erytrocit, červená krvinka alebo krvná doštička. Krvná doštička dáme na povedu, červená krvinka. Otesané gly, široký a bystro zraky, Božena Nemcová. Nie. Karel Jaromír Erben. Rotundy. Románsky. Dobre. Opička chvost nadol, takže zostáva
Tu nie pasuje ruki, dvojka zatiaľ zostáva. Tu čo nepasuje. Štvorka. Aha, ruky musí byť. Takže dvojka nie. Ruky jedna hore, jedna dole. Takže trojka zostáva. Štvorka nie. Kvôli ruku. Kvôli chvostu, kvôli chvostu. Kvôli chvostu trojka. Francúzska levandula. Provence. Princezna Mary Trebelka. Ríšavu. Ešte mám minútu. Eva Sanková, snowboardistka. Vrchlabí. Koľko tu je? 1, 2, 3. 3x3 je 9. Dobre, ešte tieto dve dám. Slovensko nesúsedí s Nemeckom. Mária Terezia, Habsburgovci. Spokojnosť.